Slovenská televízia uvádza film Právo na lásku. Keď ty sa na nás pozerajú? Áno, zlato. Určite. Chceš im pred odchodom niečo povedať? Ľúbim vás a veľmi mi chýbate. Ak chceš, tak už choď. Ja ťa dobehnem, hej? Nemal si tak skončiť, Willy. Ale aspoň tam hore dozrieš na Kety. A akokoľvek ďaleko budem, navždy zostaneš v mojom srdci. Stretneme sa. Do Pensylvánie navštíviť moju sestru. A čo ty? Nejdeme na návštevu. Sťahujeme sa k mojim starým rodičom. Sťahujete sa? Môj ocko bol šerifom v Westward Junction, ale pred pár rokmi ho zabili. Bože, to je smutné. Ale vyrástol. Čoraz viac sa podobáš na otca. Naozaj som ako on? Naozaj, miláčik. Určite si vysmedol. V kuchyni je čerstvé mlieko. Už bežím. Vítaj doma, miss. Ďakujem, mama. Len ma mrzí, že... Ja viem. Tak som zvedavý. Čo urobíš teraz? Pozri, vyhráva. Niekto doma trénoval. Každý deň. Otec ti v meste našiel dom. Je malý a zanedbaný, ale je blízko školy a nájomné je slušné. Dobre. S platom učiteľky veľmi hýriť nemôžem. Bola by som rada, keby ste zostali s nami. Aspoň na čas. Potrebuješ pomoc? Nie. Som vďačná za to, že na nás tak myslíte. Ale musím sa postaviť na vlastné nohy. Medy musí cítiť, že hoci stratil otca, stále má niekoho, kto sa o neho postará.
Minulé sa ma pýtala, akej farby mal otec oči. Nevedela som. Na maličkosti Medy zabudne. Ale nezabudne na to, aký jeho otec bol. Ani čo ho naučil. Ja sama začínam na isté veci zabúdať. V to posledné ráno, keď sme sa lúčili, poboskala som ho? Asi áno, ale nie som si istá. A prešli len 3 roky. To je dlhý čas. Zachováš si to podstatné. Napríklad spomienku na vašu lásku. Už nikdy ma nikto nebude tak milovať. A ja sa už nikdy nezaľúbim. Neverím, že ešte niekedy budem skutočne šťastná. Poznám to, keď mi zomrel prvý muž. A potom prišiel Clark. Ale ja mám pocit, že keby som sa znova zaľúbila, zradila by som tým Willyho. Willy by ti želal šťastie. Treba to opraviť, ale s tým ti rád pomôžem, misi. Ja viem, otec, ale páči sa mi tu. Medy? Nepáči sa mi tu. Pozri, čo tu mám. Vianočná hviezda. No. Sľubujem ti, Medy, že tu budeme mať pekný domov. Tam to bolo krajšie. Vieš, čo robí z domu domov? Nie. Domov je miesto, kam sa môžeš vždy vrátiť. Kde ťa budú vždy milovať. A kde sa nikdy nebudeš cítiť sám. Teraz to tak nevyzerá, Medy, ale my tu nájdeme nový domov. Poď sem. Pane, tvoje dielo je veľkolepé. Ďakujeme ti za dážď a slnko, ktoré nám dávajú úrodu a vďaka ktorým sýtime naše telo i dušu. A to je tvoje dielo. Amen. Amen. Mám tu jeden oznam. Zo spoločnosti na pomoc deťom som dostal tento list. Píšu tu. Chceme nájsť domov pre deti. V piatok dorazí z východu skupina opustených detí. Ide o siroty rôzneho veku, ktoré spoznali nepriazeň osudu. Hľadáme pre nich rodiny, kde spoznajú rodičovskú lásku. Zadeľovanie sirôt sa uskutoční tu v kostole. A ja verím, že týmto Božím deťom otvoríte svoje srdcia. Boh vám žehnaj. Dovidenia. Majte sa. Veľa sme o vás počuli, misi. Oh, dúfam, že dobrého. Váš otec vás len ospevuje. Sme susedia. S manželom bývame iba 2 farmy od vášho domu. Pani Petisová. Zdravím vás, šerif. Prídeme si pozrieť tie deti. Možno si niektoré z nich vyberieme. Dovidenia. Dovi, šerif. Šerif Tyler sa znova neunúval prísť do chrámu Božieho hrôza. Stará sa hlavne o poriadok. Môžeme ísť, pani Petisová. Zdá sa, že ani váš manžel dnes nestihol navštíviť stánok Boží. Na farme je každý deň kopa práce a nemôžeme si dovoliť najať pomocníkov. Keby manžel nepracoval, v zime zomrieme od hladu. Dobrý deň, šerif Tyler. Dobrý deň, pani Lahejová. Áno, viem. V malom meste sa vie všetko. Vraj ste nová učiteľka. Čo ešte viete? Ste dcéra Clarka Davisa a máte malého syna. Medyho. Medy. Tešilo ma, pani Lahejová.
môžem ešte dostať? Medy. Je toho dosť. Len si daj. Rozmaznáš ho. No iste. To babky robia. Povedz mi niečo o tých sirotách, čo privedie pastor Joe. Marty, nie si zdravá. Nemôžeš behať za deťmi. Budem. Ale do tých čias sa o tie deti musia postarať iní, áno? Ty by si si nechcela jedno vziať. Áno, mami. Aspoň by som mal súrodenca. Nie. Všetci moji kamaráti majú súrodencov. Ale odkedy zomrela, keď ty som sám? Prepáč mi, mami. To nič, Medy. Len o nej hovor. Stále v nás žije. Hej. Netlač sa tak. Bojím sa, Lindy. Hovorím ti, postav sa ďalej. Nikto nechce súrodencov. Dnes zadeľovanie sirot. Však je rozkošný. Mne sa veľmi páči. Dobrý deň, madame. Šerif? Chcete niektoré? Nie. Náhodou som išla okolo, tak som sa prišla pozrieť, ako to ide. Isté. Ďakujem vám, že ste prišli. Tieto deti dúfajú, že u vás nájdu nový domov. Začneme Elis Moorovo. Elis, mohla by si pristúpiť? No, choď. Elis má 7 rokov. Osirela, keď jej rodičia zomreli pri chrípkovej epidémii. Oh. Aj Lily mala 7, keď sme ju stratili. Myslíš, že by sme mohli? Áno. Mohli by sme sa s Elis porozprávať, pastor? Samozrejme. Choď za tou paňou. Jonas Sykes má 9 rokov. Rodičov stratil pred 3 rokmi pri požiari. Oh, je taký roztomilý. Ruth Lindová má 5 rokov. Po narodení ju odložili pred dvere sirotinca v Battery Parku. Vezmeme si ju. Dobre, tak poď. Belinda Marshallová, 14 rokov. Radšej chlapca. Je ešte malý a chudý. Je staršia. Myslím, že na farmu by sa hodila viac. Pozriem si ju, pastor. A uvidíme. Otvor ústa. Prečo? Nech vidím, či si zdravá. Ty si divoká. Nevadí, si tvrdá. Budeš pracovať. Berieme ju. Áno, berieme. Nepôjdem s vami. Smrdíte. Určite ste sa rok nekúpali. Pozor na jazyk, dievča. No, bože. Nech si ju nechajú. Ten vyzerá zdravo. Vezmem ho. O to predsa nejde, Hank. Povedali ste, že pre deti hľadáte domov. Chce ich snáď niekto iný? Ak pôjde s nami, bude mať slušný domov a dobrú stravu. A bude chodiť do kostola. Je to na tebe, Jacob. Nemusíš ísť. Vrátiš sa do sirotinca. Nie. Dobre. Podpíšte to, šerif.
No tak poď, ruku. Ideme. No. Tak poď. Mrzí ma to. Musíme ťa vrátiť späť. Ak sa pre teba nenájde miesto... Náš dom je malý. Akurát pre mňa a pre Medyho. Som Missy Lajová. Som učiteľka a mám malého syna. Ponúkam ti veľa. Žiadne bábiky ani krásne šaty, ale budem sa k tebe správať slušne. Dobre? No to bol asi súhlas. Vítam ťa doma. Medy, to je Belinda Marshallová. Bude s nami bývať. Dlho? Len kým nedospejem. Ani o deň dlhšie. Nejaký čas sa u nás určite zdrží. A potom uvidíme. Veď si môžeš dať sem hore. Posteľ postavíme sem a okolo dám záves, aby si mala súkromie. Môžem spať v kôlni? O, nie. Je tam špina, plno starého dolámaného nábytku a tak. Nevadí, upracem si to. Medy, mohol by si zájsť k pani Hudsonovej, aby nám požičala náhradný matrac? Len na čas. Chcem, aby si zostala v dome spolu s nami. Prečo? Lebo tu máš domov, Belinda. Sme tvoja rodina. Nie ste moja rodina. V New Yorku mám ocka. Príde si po mňa, len čo nájde prácu. Nebudem tu dlho. Aspoň si myslím. Toto ti stačí. Kým ešte nie je zima. Rodinná Biblia? Dostala si ju od rodičov? Nie. To mám zo sirotinca. Čítaš ju niekedy? Tak si z nej po večeri prečítame. Nie. Do ktorej triedy chodíš? Do žiadnej. Myslím, ktorú si ukončila v New Yorku? Prvú. A ďalej si sa nedostala? Pracovala som. Na školu nebol čas. Belinda. Vieš čítať? A čo keď nie? To je fuk. Nemusím predsa vedieť čítať, keď iba umývam dlášku alebo periem. Ale knihy ti odhalia nový svet. Naučíš sa z nich, koľko váži africký slon, alebo ako vyrobili prvú zástavu. Na čo by mi to všetko bolo? Nejde len o fakty a históriu. Spoznáš príbehy, čo ti otvoria srdce a rozvinú tvoju predstavivosť. Knihy ťa vezmú hocikam. Môžeš ísť do Číny, alebo byť na hrade kráľovnej Alžbety. Idem na dvor. Babi, babi! Vítaj, miláčik. Missy. Mama, otec, toto je Belinda. Vítame ťa v rodine, Belinda. Snáď ti vynahradíme starých rodičov. Nie som vaša vnúčka. Nechceme, aby si zabudla na svojich blízkych. My ti len ponúkame našu starostlivosť a lásku. Máš v New Yorku starých rodičov? Nie, a ani nepotrebujem. Poďme sa najesť, večera je hotová.
Belinda, čo? Najprv sa poďakujeme Bohu. Nerobili ste to? Jasné, že áno. V sirotinci sme sa pred jedlom modlili. Neviem prečo. Lebo máme dôvod. Sme tí šťastní. Veľa ľudí hladuje. O tom viem asi viac než vy. Tak sa chyťme. Modlíme sa. Drahý pane, ďakujeme ti za všetko, čo nám dávaš. Aj za náš nový prírastok do rodiny, Belindu. Amen. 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 Tak poďme. Ideme do stodoly za šteniatkami. Nejdeš? Nie. No, ak zmeníš názor, môžeš prísť za nami. Ideme. Kto tam bude prvý? Vyhral som! Nerozumiem tomu, nechápem, prečo som si tú malú zobrala. Len si tým prirábam starosti. Čo sa stalo? Sama neviem. Ale keď som ten deň šla okolo kostola, zašla som dnu. A keď sa pastor Joe opýtal, vezme si niekto toto dieťa? Ako by zo mňa vykríkol nejaký neznámy hlas. Možno to nebol cudzí hlas. Myslíš, že to bol Boží hlas? Boh vie, že ťa Belinda potrebuje. A možno z dôvodov, ktoré zatiaľ nepoznáš, aj ty ju. Pozri, ten je krásny. No, vezme si aj tohto. Poď ku mne. Je pekný, však? Nebaví pracovať, ho? Budeš robiť všetko, čo ti poviem. Tak poď, zalez dnu. Nie, ja sa počkajte! Poďme! Kysne. Môžem upiecť koláč, keď nazbieram maliny? Koláč? Iste. Máš rada malinový koláč? Ani nie. Ale moja mama. Belinda nám upečie koláč. Dobre. Čo sa deje, Clark? Musím niečo zariadiť pre vdovu Fletcherovú. Vráť sa dnu, Belinda. Čo chcete urobiť? Čo musím? Idem s vami. Vdove Fletcherovej ušiel kôd. Spadol do priekopy a zlomil si nohu. Poprosila ma o pomoc. Chcete zabiť nevinné zviera? Musím to urobiť. Prosím ťa, teraz sa vráť dnu.
vyliečiť. Ani to neskúsite. Prečo ste taký krutý? Prečo to Boh dovolí? Prosím, nezastrieť ho. Počúvaj ma, ja mu tú nohu prezriem. Ak to pôjde, zachránim ho. No ak nie, mám ho radšej nechať tu, aby ho roztrhali vlci a kojoty? Počkaj tu. Belinda, vychladne ti večera. Čo sa stalo? Môžem? Večeru. Medy, áno? Ďakujem. Za málo. Bude stačiť na koláč? Ani zďaleka. To nič nevieš? Ja viem plno veci. Iba neviem upiecť koláč. Potrebujeme veľa ovocia. Nerečni a začni oberať. Ktoré sú lepšie? Tvrdé alebo mäkké? Na! Medy! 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 Medy, si celý! Nie, nevidíš, hrozne ma bolí ruka. Dostanem ťa do mesta. Vieš vstať. Pôjde to. Čo sa stalo? Spadol som. Si zranený? Poď. Vezmem ťa k pani Lahejovej. Je. Si v poriadku, Medy? Spadol v lese. Roztrhal som si šaty, odpusť mi. Nevadí, miláčik. Vezmete ho dnu. Tak poď, idem. No tak, poď, Belinda. Nie je to také zlé. Našťastie si ju nezlomil. Ďakujem, šerif. Mne neďakujte. Ona ho priviedla do mesta. Ďakujem, Belinda. Prinesiem uterák a lavor s vodou. Oh, Medy. Čo je? Veľmi to bolí? Áno. Čo je? Nič. Ja už pôjdem. Si statočný chlapček. Missy mi vravela o tom, čo sa stalo. Ako si vedela zastaviť krvácanie? Mama ma to naučila. Pomáhala pri pôrodoch, takže vedela ľudí aj ošetriť. V sirotinci bolo 300 detí a jedna sestra. Tak som pomáhala. A bavilo ťa to? Áno.
Robím to rada. A nechcela by si byť zdravotná sestra? Ja a sestra? To sotva. Prečo? Ja preca nemôžem byť sestra. Prečo by si nemohla? Veď som chudobná. Chudoba ti nemôže zabrániť v tom, aby si šla za svojím snom. To môže len chudoba ducha. Mama vždy túžila byť sestrou. Ale nemala možnosť. Ona nemohla ísť za svojím cieľom. Ale bola by veľmi hrdá, keby si ho dosiahla ty. Neviem, čím to je, že vždy chodíme neskoro. Preto sa všade ponáhľaš? Tá. Čo je s tebou, ty Panchard? Už mám plné zuby tvojej nešikovnosti. Dobrý deň, pán Pettis. Dobrý. Jacob len zakopol. Nič sa nestalo. Peňazí je málo, madam. Ešte pár zakopnutí a skončím v chudobinci. Starajte sa o seba, nie o nás. Poďme. Tak poď. Nikdy. A prečo? Nikto ťa nemá rád. Preto si len otrhaná sirota. To odvoláš, ty klamár! No tak, to stačilo. Poďme. Stačilo, hovorím. Povie mi niekto, čo sa tu stalo. Poď sem, porozprávame sa. Prečo so mnou? Ja som nezačala! Mladého Stevensa dobre poznám a tipnem si, že ťa niečím urazil. Nepovieš mi čím? Asi to bolo zlé, keď močíš. Oni len nechcú sa so mnou hrať. Takže ťa vytlačajú. Viem si predstaviť, že to máš tvrdé, ale nevzdávaj sa, Belinda. Viem behať rýchlejšie ako oni. Ja ti verím. Tak tam choď a predveď sa. No tak. Poď, poď! Vyzerá! Mal si pridať. Všetkých vás predbehnem. Neverím. Si dievča. A ty si hlupák. Aj tak ťa predbehnem. Chceš to vyskúšať? Dobre. K dubu a naspäť. Pripraviť sa, pozor, teraz! Koniec prestávky. Vráťte sa dnu. Na budúce budeš v mojom družstve. Si dobrá. Prečo mám pocit, že sa tu práve niečo stalo a vy v tom máte prsty? No, ako obyčajne. Byť vami dám si na Belindu pozor. Keby vám ušla, nechytíte ju.
Prinesiem ti chlieb. Krásne vonia. Musíš si ho schovať. Dám ho pod posteľ. Aj zajtra večer ti niečo prinesiem. Nechcem tu byť, Lindy. On ma bije a ona len kričí. Je to tu hrozné. Nemôžem bývať s tebou. Neviem, čo by pani Lahejová povedala. A aj keby s tým súhlasila, pán Pettis nedovolí, aby si ťa vzala. Ja tu už nevydržím. Utečme spolu, a nie teraz. Vieš, že to nejde, Jacob. A keby sme utiekli, ako nás otec nájde? Tak tomu v sirotinci povedia, kde sme. Sľubujem, že ťa odtiaľ dostanem. Len musíš vydržať. Zasa ma opustíš? Neopustím ťa. A ty to vieš. Vrátim sa zajtra, dobre? Takže si celá. Našťastie. Je neskoro a obe sme unavené. Ráno sa o tom porozprávame. Choď si ľahnúť, Belinda. Si sa nevykradla poprvýkrát. Chcem vedieť, kam chodíš a prečo berieš jedlo. V rodine si ľudia musia vzájomne dôverovať. No a? Nerozumiem ti. Čo vlastne chceš? Musím tu zostať. A ak ma nechcete, vy nájdem si prácu. Viem pracovať. Stačí mi jedlo a poste. Ja ťa chcem, Belinda. Celá rodina ťa chce. A nepošlem ťa pracovať, keď máš chodiť do školy. Si len dieťa. Ja už dávno nie som dieťa. Bojím sa o ňu. Budem ju ešte viac kontrolovať, ale nemôže byť hore každú noc. Ak je rozhodnutá, že ujde, tak to urobí. Ak nie je možné ju zastaviť, nechajte ju. A... Nechať ju? Vy ste sa zbláznili. Ešte som neskončil. Skúste ju sledovať. Zistíte, o čo ide. Možno v noci odchádza, aby si dokázala, že vás nepotrebuje, alebo... Alebo je to niečo vážne a možno nebezpečné. To treba zistiť.
Ovocie som už dávno nejedol. Ako sa máš? Zasa ma zbil. Nič som neurobil. Len som bol pomalý, keď ma pani Pattisová niekam poslala. Dostanem ťa odtiaľto, Jacob, sľubujem. Dúfam, že už čoskoro. Vydrž, Jacob. Belinda, prečo chodíš každú noc za Jacobom? A prečo mu nosíš jedlo? Musíš nám povedať pravdu. Uľaví sa ti, keď sa priznáš. Jacob v poslednom období schudol. Starajú sa oňho Pattisovci? Chceme počuť pravdu. Ako to, že to nechápete? Sú na Jacoba zlí. Čo nám Jacob zatajil? Tak odpovedz. Jacob je tvoj brat? Belinda, pre Boha, prečo ste nám to zatajili? Aby sme mali šancu, že si nás vezmu. Súrodencov zo sirotinca nikto nechce. Každý chce len jedno dieťa. A ľudia väčšinou nechcú rozbiť rodinu. Tak nás odmietnú. Bola by som vás prijala oboch. To hovoríte teraz, ale ledva ste prijali jedno. Jacob má viac šancí, keď je sám. Prečo? Lebo je mladší. Všetci chcú malé deti. Keď máte 14 rokov, tak vás už takmer nikto nechce. Teraz si choď ľahnúť. Ale sľubujem ti, Belinda, že hneď ráno tam zájdeme a ja ich presvedčím. Môžem sa s vami porozprávať. Ľahni si. Čo sa deje? Som rozhodnutá, že si adoptujem aj jej brata. Preto som vás prerušil, nech sa zbytočne neteší. Takže neveríte, že svoj sľub splním? To nie, je mi jasné, že sa o to pokúsite. Ale Jacoba prijali Pattisovci a stali sa jeho poručníkmi. A ak nedokážeme, že mu ubližujú, súd nezasiahne. Takže vy nič nespravíte? Ráno tam zájdem a zistím, aká je situácia, ale musím byť veľmi opatrný. Nechcem, aby si Hank vylial zlosť na chlapcovi. Zajtra pôjdeme spolu. To sotva. Nezabránite mi. O 8:00 v mojej kancelárii, ale príďte presne. Budem tam. Dobrú noc, Lindy. Si úžasná dievča. A mám ťa veľmi rada. Chceme vidieť chlapca. Vieme, že ho bijete. Dajte si pozor na reči. Privedte ho a odídeme. No tak vylez. Poď. Stoj, zostan tu. Jacob, som šerif Tyler, to je pani Lahejová. U vás býva Lindy? Áno. Tvoja sestra sa o teba bojí, Jacob. Hovorí, že Pattisovci ti nedávajú dosť jesť a nútia ťa pracovať. Je to tak, Jacob? Nemusíš sa ho báť, my ťa ochránime. Udrel ťa niekedy? A dávajú ti jesť? Poďme. Sľubovali ste, že ho budete vodiť do kostola. To stačilo. A teraz chodte, šerif. Chcem vedieť, prečo ho neposielajú do školy. Podľa zákona nemusia. Ale
ale... Nie len poručníci, ale ani rodičia nemusia deti posielať do školy. To je chyba. Jacob musí mať vzdelanie, inak sa v živote nepresadí. Ak Petty sa nepresvedčíme, strávi život na farme. Nechápete, aké silné puto spája Jacoba a Belindu. Aké to je, keď vás otrhnú od milovanej osoby? Neverím, že ste to niekedy zažili, inak by ste to nedopustili. Videli ste Jacoba, bude tu s nami bývať? Je mi ľúto, Belinda. Zašli sme so šerifom za pánom Pettisom, ale Jacob zatiaľ zostane u ňoho. Náš otec si po nás príde a zoberie Jacoba z toho hrozného domu a obaja s ním pôjdeme domov. Tí, ktorí sú v druhej triede, si knihu otvoria na strane 13. A vy ostatní zatiaľ budete precvičovať násobilku. Belinda, už si si otvorila knihu? Budeš čítať nahlas. Rozpráv o Petrovi králikovi. Ide ti to, čítaj. Nejde mi to. Snaž sa. Mne sa nechce. No dobre, to je na dnes všetko. Zajtra budeme pokračovať. Tak choďte. Nechce sa začleniť do našej rodiny. Odmieta ma. Možno ma neznáša. Aj my sme mali spočiatku ťažkosti. A dnes sa hanbím za to, ako som sa k tebe správala. Bolo to prirodzené. Stratila si mamu a inú si nechcela. A bála si sa, že stratíš otca. Viem, že ani pre ňoho to nebolo jednoduché. Ale vaša láska to všetko zmenila. Milujem vás oboch. Belinda v sebe potláča toľko hnevu. Mala to tvrdšie ako ja. Práve preto ťa potrebuje. Aj keď si to zatiaľ neprizná, potrebuje tvoju pomoc. Ale ja jej nemám čo dať. Sotva dokážem uživiť Medyho a seba. Ľudia, ktorí si vzali ostatné deti, sú na tom oveľa lepšie. Ty dávaš Belinde pocit slobody. A dávaš jej lásku. A vieru. Snáď jej to pomôže. To je dar, ktorý pretrvá. Prezreli sme všetky knihy v škole, aj tie, čo máme doma. Ale stále mám pocit, že ťa žiadna nezaujala. Musí existovať niečo, čo by si si chcela prečítať. No... Keď nás ocko nechal v sirotinci, pripichol mi na šaty tento list. Mala som ho odovzdať, ale schovala som ho. Prečo? Lebo je to jeho odkaz. Chcem ho poznať. Viem, že tam píše, že nás má rád a chcel by si nás nechať. A že sa po nás vráti. Prečítajte mi to. Belinda, je to súkromný list. A patrí iba vám, jeho deťom. Raz si ho prečítaš sama. Sľubujem, že sa to naučím. Ale chcem vedieť, čo v ňom je. Dobre. Príslušným orgánom. Týmto potvrdzujem, že ako biologický otec a jediný poručník Belindy a Jacoba Marshallovcov slobodne a z vlastnej vôle žiadam, aby spoločnosť na pomoc deťom poskytla domov mojim neplnoletým deťom až do dospelosti. Samuel Marshall týmto sľubuje, že viac nezasiahne do ich osudu a zveruje ich spoločnosti na pomoc deťom. S pozdravom. A tu je značka. Iba to? Mrzí ma to, Belinda. Ale otca určite veľmi trápilo, že sa vás musel oboch vzdať. Thank you.
Kto bude prvý pri strome? Ja! Ďakujem. Vďaka. Čo je, pani Lahejová? Stratila som prívesok. Musel mi spadnúť. Je cenný? Áno. Viete, dostala som ho od matky predtým, ako zomrela. A je to rodinná pamiatka. Pomôžem vám ho hľadať. Ďakujem. Začína sa stmievať. Vrátim sa zajtra. Netreba. Je preč. Dávno som nejedla niečo také dobré. Je to výborné. Myslíš? No, poďme, poďme. Poďme vytancovať. Choďte tancovať, šerif. O, to nie je pre mňa. Nevadí. Aspoň môžete objať pekné mladé dievča. Ja, už zasa. Prečo za ňou nejdete? Už sa mi krúti. Možno pôjdem. Poďme si sadnúť, čo poviem. Nie, teraz si oddychnem. Neskôr. Jaj. Smiem prosiť, pani Lahejová? To je dôvodlo. Pani Lahejová, ja... Minule som bol v meste. Toto je pre vás. Viem, že ten pomatke nenahradí, ale snáď vás poteší. To vyzerá ako pravé zlato, Zak. Ak nie je, tak som naletel. Je tam miesto na portréty Medio a Belindy. To nemôžem prijať. Je to len dár, nič to neznamená. Lenže ja... Ja môžem prijať taký drahý dar, len keby to niečo znamenalo. Keby bol od milovaného muža. Môžem sa ním stať. Nie. Ja viem, miláčik. Už nikdy som to nechcela prežívať. Bolo oveľa ľahšie, keď som nič necítila. Ja viem, lenže Boh nás nestvoril na to, aby sme to mali ľahké. Ale našťastie nás obdaril láskou. Hanbím sa za seba. Doma ma čakajú dve deti a sama sa správam ako dieťa. Nesprávaš sa ako dieťa, ale ako zamilovaná žena. Musím sa vrátiť k deťom. Ak ti s otcom môžeme nejako pomôcť. Ďakujem, mama. Ďakujem. Smiem vojsť? Musím vám niečo povedať.
Spýtali ste sa ma, prečo mi na Belinde tak záleží. Viete, niekoho mi pripomína. Niekoho, koho ste ľúbili? Eleanor. Ellie. Rástli sme spolu. Jej otec bol opilec. A aj keď bol triezvy, bol to zlý človek. A hrozne ju mlátil. Nikto nezakročil? Nie. Keď som dospel, postavil som sa proti nemu. A ďalej? Od tých čias sa jej nedotkol. Oženili ste sa, Zeli? Nestihol som to. Prečo nie? Prepad banky. Nemohla ich ohroziť. Mohli ju ušetriť. No zabili ju. A ten zločin im prešiel. Oni žijú a... Ellie nie. Neviem, ako je to možné. Je mi to ľúto, Zak. A chápem, že ste zatrpknutí. Tiež ten pocit poznám. Môj manžel Willy býval šerifom v našom meste. A raz večer ho zabili. Čo sa stalo? Bežná hádka. Skladám. V bare sa muži pohádali kvôli kartám. Šerif, bacha, chlapi! Mohlo sa to skončiť modrinou alebo zlomeným nosom. Ale niekto vytiahol zbraň. Keď som tam prišla, bol už mŕtvy. Ani som sa nestihla rozlúčiť. To ma mrzí, Missy. Určite ste ho milovali. Dala by som za ňo život. Už to skoro máme. S vami mi to ide rýchlejšie. Babi, mama, poďte! Jedno šteniatko sa nepreberá! Chúďa malé. Môžem ho podržať? Áno. Zala si úžasnú vec. Ty nemáš radosť. Mama nemala len nás s Jacobom. Mala ešte dievčatko. Jenny. Mali ste to ťažké. Snažila som sa o Jenny starať. Aby bola v teple a... zháňala som pre ňu mlieko, hoci sme boli chudobní. Koľko si mala rokov? 8. To je na malé dieťa priveľká zodpovednosť. Nemal to kto iný urobiť.
Čo sa s ňou stalo? Ochorela. A nemali sme na lekára. Tak raz v noci prestala dýchať a ja som urobila to, čo mi mama povedala. Ako s tým psíkom. Ale nepomohlo to. To kvôli mne Jenny zomrela. Oh, Belinda, počúvaj ma. Niekedy sa v živote stanú strašné veci a my s tým nemôžeme nič urobiť. Vy to nechápete. Ale áno. Ako to? A ja som prišla o dcerku. Volala sa Kety. A veľmi som ju milovala. Čo sa jej stalo? Prestala dýchať. Neviem prečo. Pokojne ležala v kolíske a spala. Nemohli ste za to. Bolo to strašné. Hovorila som si, že som ju mala nejako zachrániť. Aj ty si chcela zachrániť Jenny, no nešlo to. Nebolo to v našich rukách. Sme v rukách Boží. Jenny som nezachránila. A ani by svoju dcéru. Ale je tu ešte Jacob. Zavediem vás s Medim domov. A potom? Potom pôjdem a privediem Jacoba. Šerif! Čo je? Čo sa stalo? Pani Lahejová šla za nimi. To kvôli mne. Ja som to chcela. Kam išla? Za Jacobom. Ale je sama, ten muž je zlý. Čo ak jej ublíži? Bež domov, Belinda. Ale šerif! Postaram sa o to, ale chcem, aby si nás počkala doma, jasné? A ak sa jej niečo stane? Nič sa jej nestane, nedovolím. Jo! Tak čo? Čo zasa chcete, pani Lahejová? Kde je Jacob? O to sa vy nestarajte. Puste ho so mnou. Musí rásť so svojou sestrou. Verím, že si to uvedomujete. Ja viem len to, že mám pomocníka. Najmite si niekoho. Dospelý zastane viac práce, než malé dieťa. Ten nepracuje zadarmo, chlapec áno. Máte predsa srdce, pán Pettis. Priznajte, že vám je toho chlapca ľúto. Urobte to preňho. V tomto sa mýlite, pani Lahejová. Ste hrozne krutý a sebecký človek. A ja nedovolím, aby Jacob strávil vo vašom dome ešte jeden deň. A ako by ste ho chceli odviesť? Ste na mojom pozemku a vyhrážate sa. Mám právo urobiť s vami, čo budem chcieť. Aj zákon je na mojej strane. Dajte mi pokoj! Na svojom pozemku si môžem robiť, čo chcem. Nechajte ju! Nemôžete ma zatknúť za to, že sa bránim na svojom pozemku. Keby to nebol váš pozemok, odviedol by som vás. A ak na niekoho vystrelíte tu či inde, zadržím vás. Nech súd rozhodne, či mám na to právo. Poďte, idem. Čo bude s Jacobom? S tým teraz nepohneme. Oh. Oh. Vystrelil na vás. Prečo ho nezatknete? Len ma varoval. Keby ma chcel trafiť, trafil by. Boli ste na jeho pozemku, misi. Vlastne by som mal zatknúť vás. Kde je Jacob? Mrzí ma to, Belinda. Nemohli sme ho odviesť. Ako to? Nemáme na to právo. A Jacob práva nemá? Ešte som to nevzdala. A slúbila som ti, že ho privediem. Si veci a niekam odišla. Bože, buď tu. Belinda! Belinda! Je preč. Vzala
Zobrala si svoje veci a tento raz sa nevráti. No, bez Jacoba neodíde. Zájdem k Petisovcom. Idem s vami. Nie. Počkajte doma. Ale ja... Ak vás tu uvidí môj muž, zasa vás vyženie. Belinda prišla po Jacoba. Čože? Chlapec je vzadu pri kravách. Rád by som sa presvedčil. Čo tu zasa chcete? Ten mizerný chlapec ušiel. Ďakujem, že ste prišli. Nevieme, ktorým smerom sa deti vydali, takže sa rozdelíme. Ja pôjdem na sever, Clark na východ, Anison na juh a Missy na západ. Pastor, vy počkajte v kostole, keby sa prišli ukryť pred dažďom. Večer sa zídeme. Dobre, tak poďme. Poďme. Na kone! Vrátime sa tam. Nie. Nemôžu zostať vonku. Je tma, prší a je búrka. Zak má pravdu. Po tme ich aj tak nenájdeme. Počkáme do rána. Belinda je životaschopná. Určite sa niekde schovajú. Čo ak nebudú mať kde? Čo ak zájdu k vode? Nevedia o prívalovej vlne. Ale nepomôžeš im, keď sa stratíš aj ty. Medy ťa čaká. Posluchni. Zajtra požiadam o pomoc farníkov a prehľadáme okolie. Zostaneme s tebou, Missy. Pomôžeme ti. Veľmi sa o nich bojím. Tak poďte, chlapci. Rozdelíme sa. Poďme. Vyrážame na juh. Ideme. Neprestane pršať. A čo bude potom? Kam chceš ísť? Ver mi, dobre. Už mám plán. Belinda! Jacob! Belinda! Jacob! Pomodlíme sa. Pane, prosíme ťa, daj tým deťom silu a odvahu, aby tam vonku prečkali. A daj nám vieru, aby sme prijali tvoju vôľu. Amen. Amen. Bože, neviem, či ma počuješ. Ani neviem, či v teba verím. Ale viem, že bez teba ich nenájdem. Vypočuj ma, Pane.
Jacob! Belinda! Tu sme! Tu sme! Tu sme! Hovor niečo, Belinda! Nájdem ťa po hlase! Hore! Tu sme, hore! Šerif Tyler? Áno. Ste v bezpečí. Vezmem vás späť. K pánovi Pattisovi? Nie, chlapče. Domov. K misi. Chcete ísť dnu? Zack, nepoznám slová, ktorými by som dokázala vyjadriť svoju vďačnosť. Ani nemusíte, misie. A čo bude teraz? Vráti sa Jacob k Pattisovcom? Nie. Cestou sme sa rozprávali a on priznal, že ho Pattis bije a že mu nedávajú jesť. Zájdem za Henkom a poviem mu, že ak sa chlapca dobrovoľne nevzdajú, zatknem ho. Myslím, že Belinda s Jacobom by mali zostať spolu. Rada by som si ich nechala. Spoločnosť na pomoc deťom bude súhlasiť. Ako je možné, že ste ich v tej búrke našli úplne sám? Nebol som tam sám, misi. Ako to? Myslela som, že ste šli sám. Hodiny som ich hľadal. Volal som znova a znova a po pár hodinách som bol zúfalý. Vedel som, že sám ich nikdy nenájdem. Tak som sa obrátil k Bohu. Oh, Zack. A potom som bol úplne ticho a v tom tichu som začul niečo, čo som nepočul, keď som na nich volal. Čo? Detský plač. A zvláštne je, že som ho vnímal. V tej búrke a v daždi som ho vôbec nemal počuť. Možno to ani nebol Jacobov hlas. Prosili ste Boha a on odpovedal. Spravil zázrak. Kedy si sem začal chodiť? Po maminej smrti. Tu som jej dal s Bohom. Ako sa to dá? Pustiť niekoho, koho si ľúbil? Keď miluješ, tá láska s človekom nezomiera. Láska navždy zostáva v nás. No musíme sa rozlúčiť so životom, ktorý sme viedli. A prijať ten nový. Ten prináša šancu. Willy by mi želal šťastie. Mm-hmm. Ja to viem. Schválil by Zaka. Je to dobrý chlap. Mám pocit, že Willa zrádzam. Nezrádzaš. Ale ja ti to hovoriť nemusím. Sama to pochopíš, misi. Mal by som sa vrátiť domov. Ale ty si ešte posaď. Vždy ťa budem ľúbiť, Willy. Ale som pripravená nájsť nové šťastie.
ten prívesok? Áno, vo vrecku. A ak mi ho chcete darovať, príjmem ho. Povedali ste, že taký dar nepríjmete. Príjmem ho len od toho, koho ľúbim. Dáš mi ho na krkzak? Isté. Ešte niečo môžem robiť len s milovaným mužom. V slovenskom znení účinkovali Lucia Rouža Hurajová, Juraj Kemka, Miroslava Drínová, Jakub Janák, Pavel Višňovský, Milada Rajzíková, Rastislav Sokol, Marián Slovák, Magdalena Košická, Marek Suchytra, Ivo Hlaváček, Bianka Bucková, Leo Kaiser, Soňa Ulická, Marta Potančoková, Laco Konrád, Miloš Kaniak, Dušan Vaňo, Jozef Kapec a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali produkcia Daniel Chmurný, asistentka réžie Hana Sokolíková, preklad a dialógy Miroslava Brezovská, dramaturgia Alena Vašečková, réžia Iveta Vajsová. Slovenská televízia 2010.